Tanečná skupina Scream oslaví v sobotu 18. novembra v Dome kultúry v Senici už svoje 30. výročie. Venuje sa viacerým tanečným štýlom a disciplínám od diska, hip-hopu, baletu, moderny až po contemporary a výrazové tance. Scream je mnohonásobným majstrom nielen Slovenskej republiky, ale aj Európy či sveta. Zo súboru vzýšlo veľa profesionálnych tanečníkov, spevákov a hercov. Vychoval najviac profesionálov v oblasti kultúry. Mnohí sa uplatnili dokonca vo sfére modelingu, manažovania v rámci kultúrnych agentúr i ako vedúci súborov. Z tanečnej triedy Anny Antálkovej sú aj známe slovenské herečky Bibiana Ondrejková, Helena Krajčiová, režisér Vladimír Adásek či Eva Klimáčková, ktorá pôsobí v divadlách v Paríži a Varšave a je asistentkou viacerých svetových choreografov. Súborom prešlo veľa talentovaných detí, tanečníkov, ktorí si vybrali inú ako umeleckú cestu životom, ale vášeň pre tanec a spomienky na Scream u nich doteraz stále rezonujú. Hlavnou myšlienkou pri tomto výročí Screamu je spojiť všetkých doterajších tanečníkov s tými súčasnými a ukázať, že Scream je stále Scream. Preto neváhajte a vychutnajte si neopakovateľný zážitok skvelých choreografií v sobotu 18. novembra v Dome kultúry v Senici. Oslavte spolu s tanečníkmi 30. výročie tanečnej skupiny Scream.